Žiadne svietiace ventilátory, žiadne vodné chladenie, len staré káble, nánosy prachu a otázne fungujúce komponenty zo začiatku tohto milénia. Zdravím všetkých sledujúcich. Na tomto novom kanáli budeme zachraňovať presne takýchto hardwareových detkov z ich cesty na smetisko. Dnes si tento počítač rozoberieme do poslednej skrutky, vyčistíme a skúsime na ňom spustiť herné legendy tej doby. A možno sa nám podarí spustiť aj niečo modernejšie. Nebudem ďalej napínať, poďme na to. Tento počítač som pri dlhom letnom večeri našiel na Bazoši, spolu aj s 2 monitormi ma vyšiel na 20 €. Možno to nie je najlepšia ponuka, ale nie je to ani najhoršia ponuka, preto som neváhal a predávajúcemu som hneď volal. Pre počítač som potom na druhý deň vybehol a dovezol som si ho domov. Hneď po príchode som počítač zapojil, aby som vyskúšal, či vlastne funguje. Našťastie pri prvom spustení nedymil, i keď tá aroma bola veľmi zaujímavá, ktorá z počítača vychádzala po zapnutí. Každopádne nám nabehla doska od Asusu. Počkal som, či nezačne nabiehať systém. Systém bootovať začalo. Dostal som sa na načítavaciu obrazovku Windowsu XP a čakal som. Čakal. A keďže som sa ďalej nedostal, tak som sa pustil do rozoberania. Tu je krátka ukážka, ako celý počítač vyzerá. Na tých fotkách to nevyzerá až tak zle, no v realite to bolo o dosť horšie, najmä po tom, čo počítač otvorím, však uvidíte. Po otvorení tu máme nejaké prvé zábery, opäť z usadeného 20-ročného zapečeného prachu. Keď som uvidel, ako zaprataný je chladič procesora prachom, tak som si pomyslel, že to vôbec nemohlo chladiť. Doska na tom tiež nebola o moc lepšia a na spodku bedne bol veľký chumač prachu. Takže neostáva nič iné, len pustiť sa do rozoberania. Začal som vyťahovaním káblov. Potom som sa presunul na vyberanie ostatných komponentov. Grafika trochu protestovala, ale potom som prišiel na spôsob, ako ju vytiahnuť, že som si trošku prihol ten zadný panel. No tu už vyberám ramku, ktorú skôr drží sila vôle a to na prachu, než originálne klipy. Deska išla von celkom jednoducho. Zostalo ešte odšrobovať posledné komponenty. Ďalej som vybral napájací zdroj. Tu už je väčšina komponentov zo skrinky vonku, avšak niektoré sú prichytené aj z druhej strany, takže musím dať ešte druhú bočnicu dole a povoliť šrobiky.
No a tu môžete vidieť to množstvo prachu aj zblízka. Potom, čo som všetky komponenty vybral zo skrinky, tak som si ich zobral von, zapol som kompresor a pomocou stlačeného vzduchu som z nich vyfúchal prach. Hopa, čo to tu máme? Po vyfúkaní dielov som sa pustil do jemného odstráňovania prachu pomocou štetca. I keď komponenty vyzerajú celkom čisto, tak stále na niektorých bola veľmi jemná vrstva prachu. Tu už som použil aj univerzálny čistič na povrchy a pomocou handričky som diely, ktoré bolo treba, vyčistil. Po vyčistení komponentov nasledovala výmena teplovodivej pasty na procesory a takisto aj na grafickej karte. Pasta na procesory bola už extra zaschnutá, takže určite ju bolo potrebné meniť.
Takže ako ste už mohli po očistení procesora vidieť, jedná sa o AMD Sempron 2800+. Tento čip je postavený na 90 nanometrovom jadre Palermo, beží na základnej frekvencii 1,6 GHz a má jedno jediné jadro a jedno vlákno. K tomu si pridátajte 256 KB L2 cache pamäť, čo je z dnešného pohľadu extrémne málo, keďže moderné procesory majú cache v desiatkách megabajtov, ale na vtedajšie XP to v pohode stačilo. Pasuje do soketu 754, tento soket bol pre AMD tak trošku prechodná slepá ulička, pretože na rozdiel od drahšieho soketu 939 mal iba jednokanálový radič v pamäte DDR1. Systémová zbernica beží na frekvencii 800 MHz a procesor má TDP 62 W. Keďže prvé Semprony mali 64-bitové inštrukcie natvrdo zamknuté a využívali 32-bitové inštrukcie, aby nekonkurovali drahším Atlonom, tak v tejto neskoršej revízii už AMD zavelilo a odomklo plnú 64-bitovú podporu AMD 64 a inštrukcie SSE3. Tieto 90 nanometrové kúsky boli legendy na taktovanie. Hoci mali zamknutý násobič, cez zbernicu sa dali vybičovať z pôvodných 1,6 GHz stabilne až niekde ku 2 až 2,3 GHz. Intel vtedy predával Celerony s brutálnou frekvenciou 2,8 GHz. Lenže architektúra tohto Sempronu na 1,6 GHz bola tak efektívna, že v hrách a bežných úlohách toho 2,8 GHz Celerona totálne prevalcovala. Každopádne bol to vtedy skôr budžetový procesor, ktorý stal nejakých $115, čo by bolo na dnešný prepočet okolo 165 €. Na videu ste mohli vidieť, ako som procesor prepastoval, vyčistil som jeho chladič, namontoval naspäť a teraz sa pustíme do grafickej karty. Máme tu grafickú kartu od Asusu, konkrétne model GeForce N6200. Architektonicky vychádza z úspešného radu NV40, no je upravená pre čistý low-end. Táto konkrétna verzia beží na jadre NV44 s frekvenciou 350 MHz. Najväčším kameňom úrazu tejto verzie je TD128ME, ale pamäťový subsystém. Hoci má 128 MB pamäť typu DDR1, komunikuje po orezanej 64-bitovej zbernici. Takže priepustnosť pamäte je tak drasticky limitovaná, že vtedajšie hry dusilo viac než samotný grafický čip. Avšak veľkou výhodou tejto karty je spotreba. TDP sa pohybuje na smiešnych 15 až 18 W, vďaka čomu si Asus mohol dovoliť osadiť iba pasívny hliníkový blok bez ventilátora. Karta nepotrebuje ani žiadne externé napájanie, všetko ťahá priamo z AGP slotu. Kým rozoberám a čistím, tak musím tej grafickej karte uznať jednu vec, a to je, že vo svojej dobe priniesla do lacného segmentu natívnu podporu DirectX 9.0C a shader model 3.0. Pre hráčov s obmedzeným rozpočtom to bol obrovský skok, pretože konkurenčné karty ako Radeon 9250 alebo staršia GeForce 4MX novšie hry kvôli absencii pixel shaderov často ani nespustili. Na N6200 síce hry ako Doom 3 či Far Cry nebežali na plné detaily, ale vďaka modernej architektúre aspoň fungovali všetky grafické efekty. A ďalej neostáva nič iné, než očistiť starú teplovodivú pastu z čipu, z pasívneho chladiča, potom na nie znovu a posunúť sa v skladaní ďalej.
tejto časti videa sa už oficiálne púšťame do skladania. Tu na obrázku môžete vidieť aspoň aký taký pokus o cable management. A po dotiahnutí posledných skrutiek tu máme výsledok.
Tak moje prvé video je oficiálne pri konci, dúfam, že sa vám páčilo, ak áno, potešíte ma lajkom a ak by vás zaujímalo pokračovanie s týmto, ale aj inými počítačmi, budem rád, ak hodíte odber. Ďakujem za zhliadnutie, všetko dobré a vidíme sa pri ďalšom videu.